Frizomat. Inovatívne oceľové budovy. Viac ako 30-ročná prax v medzinárodnom stavebníctve. Pobočiek po celej Európe. Viac ako 20 000 referencií po celom svete. Frizomat. Inovatívne oceľové budovy. Po vašej žiadosti o cenovú ponuku zástupca Frizomatu navštívi miesto stavby. Podľa vašej žiadosti a individuálnych potrieb vám vypracujeme podrobnú nezáväznú cenovú ponuku. Po schválení cenovej ponuky a podpísaním zmluvy o dielo vypracujeme projektovú dokumentáciu. Počas vypracovania výkresov sa intenzívne spolupracuje s klientom. Potrebné zmeny sa zapracujú. Klientom schválené plány sú spracované našim technickým oddelením a sú odovzdané do automatizovanej výroby. Hotové diely sú vyrobené a zabalené s najväčšou starostlivosťou a zároveň prepravené na miesto stavby. Každý objekt je zmontovaný našimi vlastnými, skúsenými a dôkladne vyškolenými pracovníkmi. Po vyhotovení montáže je budova pripravená na dlhodobé užívanie. Všetky súčiastky budov Frizomat sa vyvíjajú a vyhotovujú vo vlastnej výrobe. Vstupný materiál, kvalitná vysokopevnostná oceľ sa dopraví loďou. Menšie znečistenie, viac pohodlia. V plne automatizovanom procese je oceľ vyrovnávaná, perforovaná a postupne valcovaná do potrebného profilu. Prebytočný materiál je starostlivo zbieraný a recyklovaný. Pravidelná kontrola kvality eliminuje všetky možné nedostatky. Vysoká akosť je garantovaná. Metrov dlhá výrobná linka je schopná vyhotoviť oceľové profily až do 5 mm hrúbky materiálu. Bez ohrievania ocele? Vynikajúce! Moderné technické zariadenia vyrábajú vysokokvalitné diely s najvyššou presnosťou. Rýchle, flexibilné a ekonomické. Na mieru vyrábané súčiastky sú zárukou profesionálneho vzhľadu budovy. Zmysel pre detail na špičkovej úrovni. 114 metrov dlhá výrobná linka vyrobí za minútu 8 metrov sendvičových panelov. Výrobné linky, vyvinuté pre Frizomat, môžu vyrobiť až 8 rôznych typov strešných a bočných panelov. Rôzne druhy izolácie do 30 cm hrúbky ponúkajú najlepšie riešenie pre váš projekt. Všetky súčiastky sú označené a pripravené na prepravu. Unikátna koncepcia umožňuje Frizomatu montáž budovy bez zváracích prác pomocou ľahkých zariadení.
rýchle a ekonomické. Všetko s ohľadom na dokonalú montáž. Frizomat. Inovatívne oceľové budovy od roku 1978.